515. Viete, čo toto číslo znamená? Toto je začiatok v poradí 515. vysielania relácie s vami a pre vás 515. krát už odznela v premiére známa zvučka a verím, že najbližšiu hodinku strávite s nami a pozriete si nové príspevky a vypočujete si nové rozhovory. Dnes sa pozrieme do rozkvitnutej záhrady a uvidíme netradičného domáceho miláčika. Porozprávame sa s hosťom, ktorý k nám prišiel z nového sadu. Zajdeme za doktorkou kvôli obličkám. Budeme počuť krásnu slovenčinu z úst Američana Tomasa Drobenu. Odsledovali sme aj štvrtkovú návštevu biskupa Javorníka na evanjelickej fare. A keďže má dnes meniny Jozef a pripomíname si svätého Jozefa, s pánom farárom Igorom Feldym budeme hovoriť aj o úlohe otca v dnešných časoch. My máme všetko pripravené. Vitajte. Na Facebooku RTV Stará Pazova sme uverejnili jeden príspevok po srbsky, ktorého názov znel takto. Kúpili by ste kvety od pouličného predavača? Príjemne nás prekvapila vyššia sledovanosť tohto príspevku, aj milé komentáre pod príspevkom a teraz vďaka našej kamere ponúkneme spomínaný rozhovor v slovenskom jazyku aj vám. Mimochodom, po nakrúcaní sme videli ešte jeden nevšedný obraz. Hlavným hrdinom tu bol kohút, aj o ňom sa dozviete čosi viac. Krajšie počasie a začínajúca jar nás lákajú viac von na čerstvý vzduch. Pri prechádzke Starou Pazovou, ak pozorne otvoríme oči, môžeme vidieť veľa milých situácií. Pri niektorých sme sa zastavili. Dnes stojím od rána. Od koľkej hodiny? Od pol osmej. Pa potom som bola, predala som, pa som bola druhé kvety natrhať, aj poviazala ju, aj skoro predala aj toto. A počom sú tie kytičky? Aj v jednej kytičke koľko je kvetov? 7 kvetov, aj listy kladiem a niekde rozmarím, 100 dinárov. A zastavujú auta, chcú kupovať ľudia? Aj to dneska po 5 kupujú, po 5 kytičkov stále. Možno ste predávali, aj keď bol deň žien a išlo vtedy veľa? Tedy išlo, tedy počali kvitnúť, aj tedy išlo. Viacej zastavujú auta tak ráno do obeda či po obede, kedy tak najviac? A po obede viac, a niekedy aj ráno, kedy ako. Sobotu bolo ráno veľa, veľa. A kto kupuje, ženy či muži? Aj muži jest to zastávajú, aj to všetko s džipám a taký po 5 kyticov. A len kúpia, teda len zastavia, kúpia a odídu, alebo sa aj na pár rečí pristavia, porozprávajú sa? Aj sa porozprávajú. To ako? Pani Jana sa už 3 decénie venuje pestovaniu a predaju kvetov a zeleniny. Teraz na dôchodku je v záhrade každý deň. Práve jej tu rastie špenát, hyacinty a zo zeme vykúkol aj hrášok. Koniec záhrady je rozkvitnutý, celý žltozelený. Čo všetko treba okolo takých kvetov robiť? Než nem okopávam, aby neriasla tráva voľaká, aj než druhú, nem okopávať ich. Lebo ak zarastú do tráve, aj potom nekvitnú. A kedy najčastejšie ich zbierate? Niekedy ráno či po obede? Kedy najčastejšie? Aj potom do čoho ich kladiete, aby nezvedli? Do vode. Do vode kladiem ich, ale tentoká. Aj ráno, aj po obede, aj pred večerom, ako predám, potom stajme druhé. Prídem. A potom ich dávate do vedierka, do vedra s vodou? No, viažem, stajme do kyticov a kladiem. Aj teraz budem za ráno. A ešte mi povedzte, prečo sme tam videli pri jednom kvete nejakú paličku? Pa to je taký jeden korem je, to teraz neviem. V lani bol aj tohto roku, takvo som nemala doteraz za nikda, keď je teraz to. Takže sa zjavil nejaký nový druh. A ešte nám povedzte, koľko rokov už asi tak máte také krásne kvety na tej veľkej ploche? To bolo väčšia plocha, len som ja povyberala a aj som dala, podelila tie cibuľke sa to v zemi, ale tam to keľko rokov, pa jeno 30 rokov to je to. Eno a 30. Ešte stále vás to baví aj oplatí sa tak, lebo je okolo toho veľa roboty, oplatí sa toľko práce smať oplatí s tým? Oplatí sa, to sa nem okope, aj jemnak nezarastie,
A ešte ma zaujíma, či doma v kuchyni alebo v izbe, či máte narcisy vo vázičke na stole. Nepovažila som, ani som. Prečo? Cintľoch ja, ale cintľoch nemôže sa spať, že cintľoch v noci nesmí byť cintľoch, tam hlava bolí o cintľochu. A vonia veľmi. A teraz je márec, ešte je dosť chladno, a čo máte v záhrade také, akurát v rozkvete, čo je teraz také tu rastie, čo máte na predaj? Paniš, teraz za teraz len toto aj špenát mám. A teraz mi načím aj tieto gladioli posadiť. Nedaleko pani Anny žije sused, ktorý pochádza z Loznice a v Starej Pazove žije od roku 2018. Má veľmi rád zvieratá. Ako domáceho miláčika chová kohúta, volá ho Bibi a dostal ho ako týždňové kuriatko. Bibi má už jeden rok a svojho pána poslúcha na slovo, všetko robia spolu. Spávať, znači máme letiu tému kuchyňu, recimo, kde sme prekodaná a tu je toplo. Znači, i onda naložimo vatru, on ima svoj boks, znači u toplom spava, znači ujutru se probudi, ja ga pustim u dvorište, onda kad sam na ulici, on je samo na ulici, kad je hladno, on je tamo u svom boksu, u toploj sobi, tako da, kao član porodice, znači nema tu da, recimo, nešto mu fali, znači to je hrana, vitamini, pažnja prema njemu, sve je kompletno. Životinje nema glupe, sve zavisi gazda kako se ophodi prema njemu. Znači, sve te životinje, ptice, bilo šta, recimo petlovi, to su veoma inteligentni. Znači, tako da, evo vidite, znači, može da se navikne, da se nauči. On sa mnom može da ide do Disa pešice, može da ide do grada pešice. Nikakav problem nije, tako da, mislim, ljudi greše veliko, recimo da kaže recimo da su kokoške glupe. Ne, pileći mozak, ne, nije to tačno. Razumeš, on je izuzetno moj dobar ljubimac, poslušan je, veoma je pametan, znači sa kucama se on druži, pošto imamo 6 kuca, macu, papagaja, svi su oni zajedno. Još ćemo malo da budemo tu, pa ćemo da idemo na ulicu ovde. Uveče da zna se ide recimo u boksić, njegov tamo spava, ali recimo dok mi ne dođemo gore da idemo gore u kuću, spavamo, on je meni na kolenu, razumeš, tako da ja sigram telefonom, on sedi, razumeš, tako naš gleda, ono, mazimo se. I to je tako svaki dan, znaš. On je moj jedan ljubimac, gde, verujte, nema novca da bi ga nekom dao, prodao ili bilo što uradio. Znači, nema novca, mi stvarno volimo životinje. Znači, moja mama na selu tamo u Lešnici, ona je ceo život imala te životinje, koke, petliće i šta ja znam. I onda ja sam njega uzeo kao, recimo, kućnog ljubimca. Ako povedal pán Dejan, Bibi je veľmi poslušný, vnímavý a často niečo rozpráva. Určite rozumel aj nášmu rozhovoru. A bolo ho za čo chváliť, veď takú raritu v staropazovských uliciach len tak nevidieť. Časopis Vzlet, člen redakcie Miroslav Gašpar. Zornička, člen redakcie Miroslav Gašpar. Kniha pre deti, autor Miroslav Gašpar. Nový sad, slovenská redakcia rozhlasu Miroslav Gašpar. Stará Pazova, naše štúdio Miroslav Gašpar. Miroslav, vitajte u nás. Ďakujem, pozdravujem. Chodívate často do Pazovy? Dosť často. Kedy ste tu boli naposledy? Pamätáte naposledy sa? Som bol asi na, keď bola prehliadka trikrát, kde? Teda v novembri. To už je možno aj pol roka. V krátkosti v úvode som povedala, čo to o vás, ale aby naši diváci aj posluchači vás ešte lepšie spoznali. Budete súhlasiť? Môžem vám dať také rýchle anketové okienko? Áno, súhlasím, môže byť. Môže Takže byť. Ja krátka otázka a vy rýchla odpoveď. Budem sa snažiť, dobre. Počujem. Pochádzate odkiaľ? Z Lugu, to je dedina Sriemska na svahu Fruškej hory. Akú školu ste ukončili? Ukončil som filozofickú fakultu. Najvyšší stupeň, čo som ukončil, je master štúdium komunikológie. Komunikológie, hej. To znie zaujímavo. Vek, ak prezradíte? 33 rokov. Stav ženatý, slobodný? Šťastne ženatý. Bezdetný, alebo už aj detičky máte? Bezdetný zatiaľ. Znamenie v horoskope? Pana. Pana. Pana, a možno ešte záľuby? Knihy, písanie, šport, videohry. Takže knihy, písanie, to je toho dôkaz aj tu na našom stole.
Možno by som začala najprv s časopismi. Keby ste nám povedali, vy ste redaktorom aj vo Zorničke, aj vo Vzlete. Aký je rozdiel medzi týmito časopismi? Aj ste členom obidvoch redakcií. Tak keby ste nám porozprávali o tej práci, keď pripravujete, čo pripravujete do Zorničky, s kým spolupracujete, aká je tu práca, aj vo Vzlete to isté. Proste, aby ste nám opísali prácu v týchto redakciách, aj možno porovnali. Dobre. V oboch prípadoch je ako, že obe redakcie sú, nech tak poviem, zložené z najväčšej časti z externých spolupracovníkov. Teda časopis Zornička, dobre známy, už takmer storočnú tradíciu má. Tu som začal vlastne publikovať najprv vlastnú prózu, ako pribúdali rozprávky, tak som ich potom najprv začal práve v Zorničke aj publikovať. V aktuálnom období, čiže asi posledné dva školské roky, pripravujem v rámci tohto časopisu rubriku Talentovú, čiže sú to nejaké hviezdičky Zorničky, kde sa na našich základných školách slovenských stretám prevažne so žiakmi nižších ročníkov, eventuálne s piatakmi, pretože tento časopis určený však pre deti v nižších ročníkoch, tak potom robíme rozhovory, interview a potom to vlastne upravím, dám na papier a zverejňujeme vo forme, ako interview, nech tak poviem. Už sme napríklad mali príležitosť sa rozprávať, neviem, so zápasníkmi, s karatistkami, básnikmi, recitátormi. A pardon, ako si vyhľadávate? Lebo to je aj ťažké stále každý mesiac nových. Ako prichádzate k tým novým talentom, ideám? Možno to tak znie, akože je náročné, ale ja mám nejaký, jak by som povedal, rozbehnutý systém. Samozrejme, nie to neviem, aká že filozofia teraz veľká, ale hlavne zavolám do školy a riaditeľia hlavne už poznajú, akých majú žiakov a čo. Potom navrhnem, čo by som chcel robiť, oni si porozmýšľajú, potom samotní už učitelia či riaditeľky navrhnú, tieto deti by mohli. A je vo Vojvodine dosť talentov? Samozrejme, áno, áno. Ja už túto rubriku pripravujem asi 4 roky a myslím si, že som ešte ani väčšiu... Málo som iba zatiaľ iba takže odhalil. Ešte je o čom písať aj na ďalších, možno aj 40 rokov. Deti sú talentované, hej. A Vzlet? Vzlet je podľa mňa dobrý časopis, super časopis pre mládežníkov. Jedine, čo mi je trošku také divné, je, že má dosť veľký ten akože vekový rozsah. Keďže určený, neviem, od žiakov 5. triedy základnej školy po stredoškolákov a študentov. Takže k tým témam samozrejme piataci a vysokoškoláci nepristupujú rovnako. A dokonca aj pre 40-ročných, ja som dokonca, si ho tiež prečítala. A ak môžem povedať, čo mňa prekvapilo, že Zornička stojí 90 dinárov a to je nejakých okolo 20 strán. A Vzlet stojí iba 40 dinárov. Má veľa textu, bohatý je, má veľa fotografií, rôzne rubriky, takže to je naozaj kvalitný časopis, aj myslím si, že je náročné každý mesiac pripravovať také číslo. Aj silný je aj tým, ktorý pripravuje Vzlet. Ja si myslím, že je tu určite takých 12-14 pravidelných spolupracovníkov. A aká je tu vaša úloha? Máte nejaké pravidelné stále rubriky, o čom píšete? Alebo... V časopise Vzlet ja píšem príspevky športové a o komikse. To sú vlastne rubriky, ktoré ja kryjem a sú tu aj ďalšie rubriky, ktoré ostatní kolegovia a kolegyne, s ktorými sa poznáme viac alebo menej, pripravujú ostatné tie rubriky. Už sú tu, nie? Hudba, film, vaša tvorba, sám úvodník a tomu podobné. Tu je zodpovedný redaktor, momentálne zodpovedného redaktora robí kolega Mirko Pap. Tak on vlastne akože určí, že lehotu, dokedy treba posielať články, my si svoje potom povinnosti asi svedomite spĺňame a potom vlastne tuším, že nie je tak ťažko pripraviť, keď je už materiál vlastne pokope, treba to zabaliť, samozrejme, bo to je takýto výsledok. Takže to je práca aj pri počítači, aj v teréne, pre Zorničku a Vzlet. A potom je to aj iný druh práce, ktorého výsledkom je takáto krásna kniha.
Prečo sú dve? Aký je medzi nimi rozdiel? Aj niečo viac nám povedzte o tej knihe. Ako sa volá? Kto s vami spolupracoval? O čom je? Pre koho je? Prečo sú dve? To je slovenské vydanie vo vydaní Slovenského vydavateľského centra a toto je srbské vydanie, čiže tej istej knihy vo vydaní Banátskeho kultúrneho centra. Takže môžu čítať všetky, aj slovenské, srbské deti. Áno. O čom je tá kniha? S kým ste spolupracovali? Táto slovenské vydanie vo vydaní Slovenského vydavateľského centra vyšlo v roku 2018. Ako som spomenul v úvode, najprv tie prvosti boli publikované v časopise Zornička a počase pribudla taká pekná kvopka a som si pomyslel, že by to sa dalo zabaliť aj do knihy. Tak som to skúsil. Oslovil som profesora speváka Zoroslava, či by vlastne sa na to pozrel a eventuálne odporúčil na publikovanie. On to akceptoval, kladne sa zmienilo v samom rukopise, tak som potom to odovzdal do Slovenského vydavateľského centra. Teraz sa usmievam, lebo som chcela povedať, že ak pán spevák povedal, že je to na vydanie knihy, tak je to potom asi naozaj pekná, hodnotná, zaujímavá kniha. Tu dúfam. Ilustrácie? Ilustrácie na starosti mal kolega rozhlasový Vladimír Valihora. Vedel som, že sa zaoberá ilustrovaním, keďže aj on spolupracoval aj so Zorničkou. Tam som si všimol jeho ilustrácie a potom už keď som mal vlastne text pripravený a ilustrátora po ruke, tak samozrejme, že som Vlada potom oslovil, či by to chcel vlastne, že by sme spolupracovali na tomto projekte, tak Vlado to takto dobre ilustroval pekne. A dá sa možno tak v krátkosti nejak stručne povedať, že obsahovo, o čom je tá kniha, z akého prostredia, aké sú tam témy? Hlavne je to z dedinského prostredia, sú to nejaké hlavne moje spomienky na vlastné detstvo, modifikované a upravené v tom zmysle, že by to potom zodpovedalo a mohlo sa z toho urobiť akože taká poviedka. Hlavne o tom sú prostredia škola, neviem, ulica, hra, prázdniny letné, prázdniny zimné, povala, prechádzky so starým otcom, rozprávky starej mami a tomu podobné. Teda také sú tu príbehy hlavne. A viem, že vydať knihu nie je jednoduché. Aj okolo tej distribúcie, organizácie, tam je kopec všelijakých menších krokov, ktoré nie sú jednoduché. Takúto knihu, akým spôsobom ju šírite, distribuujete, akým spôsobom sa dostáva medzi čitateľov, aby nebola len niekde na polici? Ja som šťastný, že vlastne ja som odovzdal rukopis a tým sa moja práca viac menej aj skončila. Potom už to Slovenské vydavateľské centrum v čele s Vladimírom Valentíkom, riaditeľom, na starosti mala aj prelom knihy, aj vlastne potom už tú prácu s ilustrátorom, všetko ostatné a aj samotnú distribúciu. Ja ako autor som samozrejme dostal autorské výtlačky, ostatné potom Slovenské vydateľské centrum nechalo v knižniciach, kde vlastne, ktoré si požiadali vlastne túto knihu mať. Samozrejme niektoré výtlačky, určitý počet výtlačkov musí ísť aj do knižnice, čiže do bibliotéky Matice srbskej a tak ďalej. Takže s tým som nemal vlastne také ani dočinenia a svoje tieto, ktoré som mal výtlačky, tak ja som to vlastne tak daroval, komu som chcel vlastne darovať, lebo... A viem, že Slovenské vydavateľské centrum niekedy robí aj takú prezentáciu. Boli ste možno aj na nejakej? Áno, to by som mohol vlastne spomenúť. Áno, ďakujem za sugestiu. Áno, v rámci akcie, ktorá aj v tomto roku tiež prebieha, Zima s knihou, teraz sa volá Zima s knihou a projektom Biblio, tiež som mal príležitosť navštíviť aj niektoré prostredia. Napríklad v Novom Sade v Šafáriku sme mali prezentáciu tejto knihy. Mali sme aj v Starej Pazove v rámci festivalu trikrát, že tuším v roku 2019. A boli sme aj v Padine, aj v Kovačici, aj v Lúgu. V mojej rodnej dedine sme tiež vlastne robili prezentáciu potom. Pekne, dalo by sa o tomto rozprávať veľa, ale ja chcem ešte aj iné témy prebrať, tak poďme ďalej. Hovorila som v úvode, že ste aj redaktor slovenskej redakcie Novosadského rozhlasu.
Keby ste nám aj o tom porozprávali, čo tam máte, možno akú rubriku, aké oblasti na starosti, ako vyzerá tá vaša práca v slovenskej redakcii? Áno. Sme dobrý kolektív. 17-18 zamestnancov má slovenská redakcia. 17-18, tak u nás je to oveľa, oveľa menej. U nás sme, hovorím, tak 17-18 sme, neviem presne. Aj každý má vlastne určenú reláciu a svoj ráznú oblasť, ktorú mapuje, ktorú sleduje. A vy sleduje. Čo máte na starosti? Vysielanie pre deti, samozrejme. Keďže som nejak aj pri tej detskej literatúre, tak pripravujem vysielanie pre deti. A s kolegyňami sa striedame, keď pripravujeme vysielanie pre mladých. Intín sa volá. Tak to okrem mňa na starosti majú aj ďalšie 4 kolegyne, tak to sa striedame potom. Každú stredu pripravuje akože ďalšia osoba. Keď sme hovorili o tejto knihe, zabudla som sa opýtať, že či je možno druhá kniha na obzore. Dúfam, že áno. Práve aj v týchto dňoch, aj v rámci Medzinárodného knižného veľtrhu v Novom Sade som sa stretol aj s pánom Valentíkom. Ja som rukopis odovzdal. Ako mi Valentík hovoril, do leta by malo ísť do tlače, teraz treba urobiť prelom, angažovať ilustrátora. Takže je to na dobrej ceste. Na dobrej ceste, hej. Tak. A posledná otázočka, alebo posledná téma, o ktorej by sme sa mohli porozprávať. Videla som na internete už viackrát nejaké fotografie alebo aj videozáznamy, kde ste boli oblečení elegantne v saku, stáli ste na pódiu pred plným publikom a čo si ste moderovali. Takže dá sa povedať, že ste aj moderátor, máte aj s tým skúsenosti. Zaujíma ma, že aké podujatia, či to bolo len raz, či viackrát, aké podujatia ste moderovali? Aj niečo viac o tej práci, že či sa tam treba veľa pripravovať na takú moderovačku, aj či je to veľa stresu na tom pódiu? Hej. Začalo sa to vlastne v Lúgu, keď sme v roku 2015 tamojší kultúrno-umelecký spolok, neskôr ešte potom vznikol aj Slovenský spolok žien, začali organizovať festival medový, ktorý sa organizuje v lete, keď kvitne lipa. A ja som už vtedy skončil žurnalistiku, medzičasom som začal aj pracovať v Novosadskom rozhlase. Tak bolo nejak logicky aj zo strany kultúrno-umeleckého spolku nejak sa ma opýtať, či by som akceptoval návrh a moderoval vlastne ten celovečerný program, ktorý bol v rámci toho festivalu pripravený. Takže pri tejto príležitosti musím vyjadriť aj vďaku vlastne kultúrno-umeleckému spolku Mladosť Luh, ktorý bol prvý, ktorý ma angažoval vlastne v role moderátora. A to už pretrváva, už tohto roku 2023 bude už asi 8. ročník. Jedine neviem presne pre tú koronu, či v tom roku asi aj festival vystal. Takže už 8 rokov moderujem pravidelne ten program v rámci toho medového festivalu. A potom vďaka tomu festivalu sa vyskytla možnosť moderovať aj akýsi program folklórny v Chorvátsku. To je dedina Radoš, tam bola akože prehliadka detského slovenského folklóru, ale to si nespomeniem, v ktorom roku bolo, 2016-2017. Ďalšie príležitosti boli aj v Lugu, aj mimo Lugu moderovať nejaké akcie, programy. A naposledy bolo mi cťou moderovať vlastne aj festival slovenskej modernej, či ako už to presne, hudby. Hej, tam Zlatý som videla kľúč, tie fotky, áno. V Selenči v októbri minulého roka, kde ma tiež oslovila predsedníčka tamojšieho kultúrno-umeleckého spolku, navrhla, či by som vlastne spolu s ňou chcel moderovať ten festival. Ja som to akceptoval, ako hovorím, bolo mi cťou, takže. A je to veľa stresu na pódiu? Lebo všetko je to vlastne v priamom, tam sa nedá nič zastaviť, prestrihnúť. Čas beží, hej. A čo ja viem, neviem, nechcem znieť neskromne, ale nejak už relatívne som dlho v médiách, tak nejak som sa s tým vysporiadal. Akože nemám problém ani čítať správy pri mikrofóne, byť. Nejak mi to nebolo. Akože nejaká mi je to výzva. Príjemne sa cítim eventuálne z toho nátlaku, akože či to dobre dopadne. Samozrejme, vie to byť trošku aj tak stresové,
ali ja to nezažívam ako negatívny stres, ale ako nejakú pozitívnu skúsenosť. Pekne, pekne ste to povedali. Tak dúfam, že ani toto rozprávanie na malé mikrofóniky pre vás nebol dnes stres. A ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli medzi nás. Želám vám všetko najlepšie, aby vám čoskoro vyšla druhá kniha a potom sa kľudne môžeme opäť stretnúť. Ďakujem aj ja vám, že ste ma pozvali a že som mal príležitosť vlastne povedať o sebe a o svojej tvorbe. Obličky. Latinsky ren, grécky nefros, párový orgán v našom tele, má fazuľovitý tvar a uložený je na zadnej dolnej časti postraná chrbtice. Jedna oblička váži okolo 150 gramov, má dĺžku okolo 12 cm a je dôležitou súčasťou vylučovacej sústavy. Toľko z prírodovedného okienka a v pokračovaní sa o obličkách budú rozprávať kolegyňa Zdenka Kožíková a doktorka Anna Balážová. Svetový deň obličiek, ktorý si pripomíname v druhý štvrtok v marci, je už za nami, ale chorí zostávajú, ako aj nedostatočná starostlivosť zdravých o svoje obličky. Práve na túto tému budeme sa dnes rozprávať s doktorkou Annou Balážovou, špecialistkou internej medicíny, ktorá momentálne pracuje na hemodialýze v Starej Pazove. Dobrý deň vám prajem. Dobrý deň. A úvodom by sme mohli povedať, keď ide o ochorenie obličkové, ktoré sú vlastne najväčšie nebezpečenstvá, ktoré privádzajú k ochoreniu obličiek. Obličky sú veľmi významný orgán, to je párny orgán, ktorý sa nachádza v bedrovej časti, veľkosti je našej pesti a tvar je fazule. Ináč obličky majú tú úlohu, aby regulovali vodu v našom tele, elektrolíty, soli a taktiež všetky toxické látky, aby sa z nášho tela vyhodili von. Rizika, ktoré privádzajú k chorobom a ochoreniem obličiek, sú najčastejšie infekčné choroby, znamená zápal obličiek, glomerulonefritis, obličkové kamene, tiež dlhodobá neregulovaná hypertenzia, znamená zvýšený krvný tlak, cukrovka, taktiež aj odoberanie alkoholu, fajčenie, tiež aj odoberanie niektorých liekov. Vždy, keď odoberieme lieky, treba sa poradiť so svojim lekárom, aby dóza lieka bola adekvátna a tiež aj rozmer, na koľko hodín sa liek berie. Nie je to zdarma povedané, že sa berie na 6 hodín, na 8 hodín, na 12 hodín. Za ten period naše obličky dajú ten liek z organizmu von. Znamená, musíme sa dodržiavať tých predpisov a rád, ktoré nám poskytujú lekári. Áno, presne tak. A keď už hovoríme o obličkových ochoreniach, chronické ochorenie obličiek je veľmi časté. 1 z 10 osôb vo svete trpí na toto ochorenie. Sú to údaje, ktoré som našla na určitých internetových stránkach. Áno. Aké sú vlastne príznaky tejto choroby a ako sa lieči? Čo je to chronické ochorenie obličiek? Chronické ochorenie obličiek znamená, že sa v tele prejavujú niektoré symptómy. Spočiatku to nemusí byť tak vyjadrené. Znamená, porucha je v močení, že sa častejšie močí, že sa stáva nočné močenie, inkontinencia. A v tom treťom, štvrtom stádiu choroby stávajú sa opuchliny končatín, rukou, tvári, tiež aj druhé poruchy, to je taký tzv. Uremický syndrom, kde máme aj zvracanie muku, anorexiu, slabý apetít, osoba má aj psychické poruchy, hlavobolenie, závrat, poruchy spania, sna, tiež aj má anorexiu, znamená tenziu neregulovanú, nemôžeme liekami ten tlak dať do normále. Keď všeobecne hovoríme o zdraví a ošetrení našich obličiek, musíme dbať, ktoré sú to vlastne problémy, ktoré môžeme cítiť, keď sa začína niečo stávať, že obličky začínajú trpieť, ochorievať? Prvé problémy sú s močením, znamená častejšie močenie. Máme potom bolesti v chrbte, zvýšený tlak, ktorý nemôžeme regulovať, znamená, vypijeme si svoju riadnu terapiu a vidíme, že ten krvný tlak aj ďalej zvýšený, najmä keď sa dá Lasix, ak nemočíme na dostač po takej tabletke, znamená, že sú to príznaky ochorenia obličiek. To, čo sa mi zdá, že často, nie že sa mi zdá, ale často počujeme u nás kameň v obličkách.
Priznačné možno pre toto prostredie, mnohí vravia, že kvôli vode, akú máme, kameň v obličke ako niečo, čo vravia, že veľmi bolí. Ako sa to lieči? Ako s tým? Veľmi často sa u pacientov môžu nájsť kameň v obličkách. Jednoduchou metodou ultrazvukovou prehliadkou, znamená, môžeme odhaliť, či je to zmeny na obličkách, či máme kameň v obličkách. Veľmi často je to mikrolitiáza, znamená malinké kamenčoky, ktoré môžeme veľmi pekne liečiť dobrou kontrolou. Znamená, dávajú sa tablety ako čerovatinex, urolitin, ulobitrat, čaj. Kontrolujeme to na nejakých 3 mesiace do 6 mesiací. Ak je kameň veľký, môže zapričiniť veľké problémy, bolesti, najmä ak sa ten kameň dostane, znamená, z obličky do močového kanálu. V tom prípade môže zatvoriť močový kanál a irreverzibilne oškodiť obličku. V tom prípade je liečenie akutné v nemocnici. Litotripsia sa robí, znamená, používa sa jeden aparát, ktorý vytvára zvukové, totiž používajú sa zvukové vlny, ktoré vytvárajú vibrácie a na ten spôsob sa zdrobí kameň. Sam proces, sama liečenie trvá 45 do 60 minút. Pacientovi musíme pomôcť analgetikami, sedatívami, niekedy aj anestéziou. Jestujú ešte metódy, znamená, to je laserská chirurgia, cystoskopia, cystoskopiou, alebo perkutaná evakuácia, znamená toho kamenčoka. To sú už komplikovanejšie metódy, ale pacientovi znamená nedovolíme, aby trpel bolesti, aby sa obličko oškodila. Práve to je hovorí tí, ktorí trpeli takými bolestiami, že je to ozaj veľký boj. Veľký boj. Často počujeme ten piesok v obličke, kameň v obličke, aj určité si národnú medicínu, rady starých mám, aký čaj užívať, ako liečiť. Koľko tie metódy národná medicína môže prispieť k liečeniu? Národná medicína môže prispieť, znamená aj sama správna výživa, používanie menej soli, používanie napríklad niektorých čajov, viacej tekutine, na čom aby sme používali litru aj pol tekutine denne. Uvin čaj, tak známy uvin čaj, urobitrat čaj, rovatinex, to som už povedala, tiež je to sa prírodné smoly, ktoré rozpúšťajú kamenčoky, ak sa môžu kamenčoky rozpustiť. Oni aj nastávajú vtedy, tie malé kamenčoky nastávajú, keď máme častejšie zápaly, okolo baktériou aj epitelu, totiž bunkov, vytaložia sa soli, močové soli, aj minerály a na ten spôsob kamenčok aj nastávajú. Znamená, veľmi je významné, ak pocítime, že máme pečenie alebo nejaký problém s močením, veľmi jednoducho si to môžeme skontrolovať laboratoricky, znamená prehliadku moču, sedimentu moču môžeme vidieť, či máme baktérie, či to je to nitrity, či je to krv, eritrocity. A veľmi, veľmi významné je, či je z toho moči proteíny, bielkoviny. Znamená, ak máme bielkoviny, tu sa už, to nám dáva, znamená informáciu, že je oblička oškodená, že diagnostiku, na čím ísť v tom smere, vyšetriť, skrze čoho sa bielkoviny moči. Keď ide o možno nejakú prevenciu, hovoria, že aj od vody závisí, akú pijeme, v ktorom prostredí žijeme, či je to pravda, či treba možno používať aj rozličné vody. Sú početné rozličné filtre, ktoré aj mnohí doma majú. Je aj veľký výber vody vôbec v predajniach. Sú aj tie na pramení vody. V každom prípade voda môže tiež, ale v podstate organizmus sám vytvára tie kamene. Stáva sa to, že napríklad osoby majú tú litotripsiu a že po rokách sa znovu kamene vytvoria. V každom prípade je lepšie brať tú prolom vodu, jana vodu. Máme tie vody, ktoré sú mekšie, ktoré nemajú toľko minerálov v sebe. Rozličné sú druhy ochorenia. Povedzte nám, ktorý je ten posledný, najťažší štádium ochorenia obličiek? Je to, keď pacient príde na chemodialízu? Pacient dochádza na chemodialízu, keď je to 5. stádium ochorenia obličiek. Môžeme povedať, že napríklad už u starších ľudí máme zmenšenú tú glomerulárnu filtráciu. Teraz by som ja to všetko chcela vyrozprávať. Glomerulárna filtrácia je zmenšená, znamená na 70%. Nemajú nejaké príznaky. V prvom, druhom stádiume nemáme príznaky. V treťom už máme, znamená to opuchnutie alebo hypertenziu. V tom prípade si kontrolujeme
kreatinin a ureju. Znamená, oni nam, sa nam prvi parametri, ktoré nám dávajú informáciu o tom, že je ovlička oškodená, totiž že nefunguje tak dobre. S tým, že my kontrolujeme proteín úriu, znamená bielkovine krvi, kreatinin, totiž klirens kreatinina. Z klirensa sa vypočíta glomerulárna filtrácia, znamená zdravá oblička, počas 24 hodiny prefiltruje 180 litrov plazme, znamená, kde sa vytvára tá primárna moč. A u týchto, keď je už oškodený, znamená sama glomerulárna filtrácia je oveľa nižšia. V stádiume 5, len 15% je tá glomerulárna filtrácia, 15. Hovoríme teda obličkové ochorenia príliš časté, aj v našom prostredí dialýza pre pacientov s obličkovou insuficienciou je najlepším riešením, čiže vlastne najlepším riešením je operovanie, totiž transplantácia obličky. Aká je situácia u vás momentálne na oddelení dialýzy, koľko máte pacientov a či sú aj takí, ktorí sa chystajú na transplantáciu? Na oddelení dialýzy máme 44 pacientov. My pacientov našich, ktorí si vyjadrili žiadosti pre transplantáciu, chystáme, znamená všetku medicínsku dokumentáciu a spoluprácu s klinickým centrom vo Vojvodine, Belehrade a Vojnomedicínskou akadémiou. Tí pacienti zasielujú na ďalšie vyšetrovanie. Práve teraz máme pacienta, ktorý bol povolený z Nového Sádu, donor je matka. Tak sa tešíme, myslím, že to bude v poriadku, mladší človek. Verím, že to bude úspešne, že bude úspešná transplantácia. Práve som sa chcela opýtať, či aj mladí môžu ochorieť na obličky a ktoré sú to vekové skupiny pacientov, ktorých máte na dialýze? Sú to starší, či? Aj mladí môžu ochorieť. Máme aj mladších, znamená etiológia choroby, ktoré môžu vyvolať, ako čo som aj povedala, to je diabetes. Máme pacientov, najmladší pacient nám je 87 ročie, to je insulinozávislý diabetesný pacient, ktorý ochorel v svojom 9. roku života a teraz prišlo do oškodenia, znamená do retinopatie, nefropatie, znamená chronické choroby a tiež nejaké vrodené poruchy, istotne policističné obličky, preširenie močovod, znamená u detí to môže tiež oškodiť obličku. Ako vy osobne zažívate prácu s týmito pacientami? Rozprávali sme sa s vami, keď bol COVID. Viem, že ste boli vo všetkých tých centroch. Poznáme vás ako lekárku z oddelenia všeobecnej medicíny. Je toto nová výzva pre vás? Je možno niečo iné? Ako je vlastne robiť s takýmito pacientami? Áno, presne ste to povedali. Veľmi je zaujímavo. Nie je ľahko. Pacienti majú aj komorbidity, majú veľa svojich, okrem toho, že majú oslabnú a funkciu obličkov, že závisí od tej dialýze. Tá dialýza im predlžuje proste život. Dializirajú sa trikrát týždenne. Dialýza trvá 4 hodiny, najmenej, znamená, mohla by trvať aj 5, aj 6 hodín. Počas dialýze, znamená, môžu nastať komplikácie, ako čo je hypotenzia, hypertenzia, krče. Znamená, my pacienta pozorujeme zavčas jeho tej terapie. Znamená, reguluje sa, to sú aparáty, ktoré regulujú aj elektrolyty, aj nátrium. Tu sa pozoruje, znamená, temperatúra, teplota. Pacient je teda neustále pod dozorom vás ako lekára, ale aj dežurných sestričiek a technikov. Áno, to je práca, ktorá sa rozlišuje trochu, pretože je toto tímska práca, znamená tímsky rád, čo by povedali. Všetci sme spolu v tom, aj všetci pozorujeme tých našich pacientov. Vráťme sa teraz, či to mal byť začiatok, alebo je to koniec, aj otázka, aj vaša rada. Ako je to s prevenciou obličkových ochorení? Koľko sa často kontrolovať? Ako záväzne, sa kontrolovať? Záväzne sa kontrolovať u vyveleného lekára. Prehliadka funkcie obličkov je veľmi jednoduchá. Najzákladnejšiu laboratóriu môžeme dostať tie výsledky úreu kreatinín a prehliadkom, ako čo som povedala, sedimentu moču. Treba raz ročne záväzne si to skontrolovať. Niekto, kto má alebo nejakú genetickú predispozíciu, kde je to vrodené ochorenie, častejšie nám treba kontrolovať. Zvlášť ľudí, ktorí majú chronické choroby, tiež u nich na nejakých 6 mesiacov sa kontroluje.
keďže je v rozličných stádiumach, znamená tá bubrežná insuficiencia, totiž obličková insuficiencia, v tom prípade idú aj kontroly u nefrológa. Ak je tretí stádium, znamená na 6 mesiaci, v piatom stádium už každý mesiac sa kontroluje, znamená tie dusíkové elementy. Všetko vlastne to už lekári vedia, čo by sa skontrolovať malo. Nás, od nás ako pacientov len závisí to, že či sa lekárovi včasne hlásime, či prídeme, či si budeme chcieť urobiť vyšetrenie. Áno, presne tak. Záverom tohto rozhovoru veľmi pekne vám ďakujem, že ste nás uvítali v tomto oddelení, ktoré už pracuje úspešne vyše 10 rokov a ako hovoríte, vyše 40 pacientov aj momentálne je tu na tak. Ďakujeme vám, Zdenka, že ste nezabudli na tento svetový deň obličiek a že ste nás navštívili. Bol to rozhovor s doktorkou Annou Balážovou, lekárkou všeobecnej medicíny, ktorá momentálne pracuje v stredisku pre chemodialýzu v Starej Pazove a toto stredisko pôsobí už vyše 10 rokov. Vo štvrtok v rámci pravidelnej biblickej hodiny veriaci medzi sebou privítali vzácneho hostia, biskupa Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku, Jaroslava Javorníka. S kamerou sme sa boli pozrieť na tomto podujatí a práve z tejto témy prinášame následujúci príspevok. V Starej Pazove sa biblické hodiny konajú pravidelne každý štvrtok podvečer v období od Vianoc po Veľkú noc. 16. marca bolo toto stretnutie výnimočné tým, koho veriaci medzi sebou privítali. Biblická bude v podstate klasická s tým, že niektoré body budú trošku iné. Neklasická bude v tom zmysle, že máme vzácneho hostia, dôstojného pána biskupa našej cirkvi. A okrem toho aj chór prisľúbil, že príde, tak zaspieva niekoľko piesní. Priebeh je taký, že pred biblickou už pol hodiny skôr naši cirkevníci spolu s pani farárkou teraz momentálne spievajú pesničky, nacvičujeme niektoré, ktoré menej dobre poznáme, aby ten spev sa dal na vyšší úroveň. Takáto návšteva je veľmi dôležitá, pretože v podstate rozprúdi život v cirkevnom zbore. Keď počuli ľudia, že príde pán biskup, tak veľmi rýchlo sa zorganizovali sami od seba. Jedni chystajú niečo na jedenie, zákusku, druhí chystajú v tom zmysle spevu, ako som spomenul, ten chór, možno nejaké darčeky a tak. A vidíme aj viacej ľudí, že prišlo. Takže tešíme sa a sme vďační pánovi biskupovi, že sa podelí s Božím slovom s nami, že nám bude svedčiť o pánovi Ježišovi, ktorý v tomto tichom pôstnom období si spomíname, že trpel pre nás, zomrel, ale bol slávny, skriesený a v každej časti cirkevného roka vlastne my ho vítame medzi nami, lebo je prítomný svojim Duchom Svätým a tešíme sa, keď hlava cirkvi tu na našej slovenskej evanjelickej môže nám o tom svedčiť. V rámci programu pán farár Igor Feldy najprv privítal prítomných a po úvodnej modlitbe a speve prenechal slovo hosťovi. Pán biskup, vitajte u nás v Starej Pazove. Aký je dôvod vašej návštevy? No, dôvod nepotrebuje biskup, aby prišiel do cirkevného zboru ani jedného, no ale tento pôst máme tak naplánovaný, aby sme do každého cirkevného zboru ako biskup, aby som prišiel. Som rád, že ma pozvali do v Starej Pazovi, budeme mať biblickú hodinu. Pôstna doba nám nosí so sebou proste zamyslenie, aby sme spoločne s Kristom kráčali na Golgotu, teda v myšlienkach uvedomiť si, čo Kristus pre nás vykonal a to je najdôležitejšie v celom našom kresťanskom však živote. Preto pôstna doba so sebou nosí veľmi veľký význam a práve túto pôstnu dobu chceme využiť aj my. A okrem Starej Pazovy takéto podobné stretnutia v pôstnom období máte aj inde? Jasná vec, mám to aj vo vlastnom cirkevnom zbore. My nielen počas pôstu máme samozrejme advent, aj sú niektoré obdobia, kde intenzívnejšie pracujeme na svojom duchovnom živote, ale pôst dáva možnosť, aby sme sa zamysleli nad svojím životom, aby sme pracovali na tom duchovnom živote a tiež aj potom zintenzívňujeme návštevy,
aj cirkevné zbory sa navštevujú intenzívnejšie, ale aj dokonca farári, seniori tiež majú zaužívané, že sú viacej povolávaní do iných cirkevných zborov, aby sa zintenzívnilo kázanie slova Božieho a vôbec celá naša duchovná oblasť, v ktorej sa nachádzame v pôste. Ak sa nemýlim, vy ste v tejto funkcii od roku 2020 a už máte niekoľkoročné skúsenosti. Je ťažké pôsobiť na takomto poste? Aj možno by ste nám povedali, s akými najčastejšími problémami sa stretávate? No, to by sme celý román napísali. Verím, hoci len 3 roky som biskup, ale skutočne nikdy som mňa nesnívol, že toľko záväzkov, toľko... Hoci sme malá cirkev, nie sme veľká cirkev, nemáme ani veľa cirkevných zborov, ale... Veľa vyžaduje človeka, osobitne keď človek chce pracovať a chce naozaj veci dotiahnuť do konca, lebo keď niečo začneme, nezakončíme, tak to stále visí nad hlavou. Ale vôbec som nečakal toľko starostí, záväzkov, aj povinností, ktoré táto funkcia nosí so sebou. S radosťou ju nesiem ešte stále. Stále sa modlím, aby mi Pán Boh dal dosť síl, prosím svojich bratov, sestry, farárke, aby sa modli za mňa, aby som vytrval v tejto misii, ktorú nám Pán Boh dal. Biskup Javorník si ako tému Božieho slova vybral príbeh o Jonášovi a rečnícky veľmi pútavo a presvedčivo vysvetlil význam symboliky tohto príbehu o prorokovi pre ľudstvo dnešnej doby. Poukázal na význam pôstneho obdobia, pričom ako hlavnú myšlienku uviedol dôležitosť nastaviť zrkadlo na vlastnú tvár. Jozef, toto meno má hebrejský pôvod a znamená Boh pridá alebo Boh rozhojní. Jozefovia vraj vždy vedia, čo chcú, majú vraj vyrovnanú povahu, vedia sa dobre ovládať a hojnosť doprajú nielen sebe, ale aj svojim blízkym. Z najznámejších Jozefov spomenieme napríklad spisovateľov Jozefa Gregora Tajovského či Jozefa Cígera Hronského. Volá sa tak aj známy slovenský herec Jozef Vajda, spevák Jozef Ráš a dokonca aj prezident Slovenskej republiky v rokoch 1939 až 45 sa volal Jozef Tiso. Ale asi najznámejším Jozefom je Ježišov otec. Prečo spomíname práve toto meno? Pretože v deň premiéry tejto relácie 19. marca má Jozef meniny. A je to taký ochranca otcov, tesárov a umierajúcich. 19. marec, meniny má Jozef a v niektorých kalendároch je dokonca uvedené Svätý Jozef a pre mňa to už bola inšpirácia na tento rozhovor. Na Slovensku poznám nejakých Jozefov, ale tu v Starej Pazove myslím, že ani jedného. Pán farár, vy poznáte nejakého Jozefa? Áno, áno, ale tiež na Slovensku. Aj to dokonca farára spolužiaka. Ako som povedala, Svätý Jozef asi... To je asi najznámejší Jozef, ktorého pozná takmer celý svet. Čo by sme vedeli viacej povedať o Jozefovi, o otcovi Ježiša? Možno, aký to bol človek, aký charakter mal? No, my ako kresťania uznávame Pána Ježiša ako Boha človeka. Teda veríme, že jeho matka je Mária a otec, mohli by sme povedať, v tej funkcii otca bol Jozef, aj keď nebol jeho akoby pokrvným otcom, lebo náš nebeský otec je vlastne otcom Pána Ježiša. Jozef bol veľmi významná osobnosť Biblie a taký model ochranca rodiny, ten, ktorý počúval Boží hlas a viedol tú rodinu tam, kde mal ísť. A ešte niečo je zaujímavé, že Jozef bol aj takej dobrej povahy, by sme povedali. Napríklad, keď zistil, že Mária je tehotná a nevedel vlastne, že je to z Pána Boha, z Ducha Svätého, ako to veríme, tak chcel ju prepustiť, ale tak pri tichosti. Nechcel jej urobiť hanbu, ale že sa dohodnú, že jednoducho sa rozídu a podobne. A potom tu prichádza ten zásah Boží, že anjel zvestuje, že by neopúšťal Máriu, že to, čo sa narodí z Márie, je sväté, že je to Boží syn. Tak od tej chvíle vlastne Jozef s Máriou tvoria jeden manželský pár. My evanjelickí kresťania skúmajú z Bibliu v originálnych jazykoch. Nachádzame, že Ježiš mal ešte aj súrodencov, teda spomínajú sa Ježišovi bratia. A Jozef aj Mária takže pôsobili spolu s Ježišom a s ďalšími súrodencami ako jedna rodina.
Svätý Jozef je ochranca otcov, ochranca tesárov a vraj aj umierajúcich. Ja som sa len teraz nedávno dozvedela, čo znamená také nové slovo zúmery. Zúmery sú vraj deti, ktoré sa narodili po roku 2000 a už od malého detstva vlastne sú obkolesení tým svetom internetu, moderných mobilných telefónov. Tak ďalšia otázka smeruje na otcov, že čo si myslíte, že či je úloha otca pri výchove dieťaťa rovnaká teraz, keď sa vychovávajú tí zúmery, teda tie dnešné deti? A či to bolo iné alebo rovnaké napríklad pred 50-100 rokmi? No áno, ten Jozef je takým príkladom pre nás evanjelických kresťanov, takým modelom. Pán Boh môže byť jediný akože ochranca, ale v tom zmysle, že nám dáva príklad, áno. Teraz tie princípy z príkladu Jozefa, či môžeme dnes akceptovať do spoločnosti, ktorej žijeme? Asi áno, ale by som povedal, okolnosti sa zmenili, ako ste aj povedali. A tí zúmery, vidíte, ja som sa niečo naučil. Ja som počul za nejakých mileanistov. Mileniumci, také čo sú. Áno, mileniumci. A teraz máme aj zúmerovcov, ale úprimne hovoriac, mne sa táto definícia nepáči a nechcem vidieť vlastné deti, že ich niekto nazýva, že sú zúmery, že sú stále na tých možno je to aj zámerne urobené, že by sme začali akceptovať takúto realitu, že je to normálne, že by deti stále boli na Zoome, na mobile a tak ďalej. Pardon, ale to asi nie je myslené tak, že deti sú stále na mobile, ale že vlastne už od kolísky sú v tom prostredí, kde je normálny internet, mobilné telefóny, čo kedysi dávno nebolo. Takže to je vlastne ten rozdiel, že dnešné deti už vyrastajú okružený internetom aj telefónmi. Tak tá výchova, sú tam rozdiel, je dnes výchova iná, ťažšia? Dobre, v tom zmysle eventuálne viem to akceptovať, ale znova chcem zdôrazniť, že úloha práve aj otca, aj matky, aj všetkých, ktorí sa starajú o deti, je, aby sme im dali lepšie programy, ako je pozerať sa do médií. Aj to samozrejme do určitej miery a treba si niekde dočítať, koľko je zdravé pre deti podľa veku, koľko majú rokov a podľa toho a potom kontrolovať samozrejme najmä pre tie menšie deti, aké sú obsahy toho, čo tam pozerajú. Teda práve v tomto vidím odpoveď na vašu otázku, že musíme nadhliadať, musíme byť prítomní v ich životoch. Nie je dobre nechať ich mysliať si, že oni tam niečo pozerajú, nerobia problémy, sú ticho, lebo vlastne chovajú svoju dušu niečím a my sme si nie ani vedomí čím a potom neskôršie môže prísť do veľkých porúch aj psychických, aj rôznych neprejavy agresivity, o ktorej sme možno aj neslívali a podobne. Teda úloha v dnešnej dobe je, ja by som povedal, aj ťažšia, aj komplexnejšia, aj tak ďalej. Z jednej strany musíme ako rodičia zabezpečiť finančné prostriedky na živobytie rodiny a to vyžaduje mnohokrát niekedy aj dvojitú prácu a viacej času v práci. A nie je to teda dosť času ako v minulosti možno pre tie deti. A na druhej strane musíme byť obozretnejší a viacej prítomní v životoch tých detí. Takže tu úloha matky, otca a potom aj starých rodičov treba by bola koordinovaná, aby sa doplňali, aby sa dohodli, lebo nie je dobre len tak deti nechať v takej ilúzii, že keď sú na tých médiách, ticho sú, všetko je v poriadku, to vôbec nemusí byť pravda, lebo práve tie najagresívnejšie a morbidné a neviem aké strašné veci môžu odtiaľ do seba prijímať a to potom prejavia neskôršie a potom sa budeme pýtať, odkiaľ to, veď to bolo dobre, moje dieťa a neviem čo. Teda v tom zmysle asi by som odpovedal. Vy sám ste otec, tak ak dovolíte aj takú súkromnejšiu otázku, že keď už máte ten čas, aby ste boli so svojimi deťmi, ako ten čas najčastejšie trávite? Čo robíte s deťmi, keď ste spolu? No, snažíme sa byť kreatívne nejak spolu, by som povedal. Vymýšľame všelijaké programy, snažíme ich vyviesť do prírody. Aj tu máme krásnu prírodu, už stačí výjsť von, keď je pekné počasie. Deti samozrejme majú svoje úlohy primerané ich veku, aj v tomto dvore napríklad o psíkov sa starajú každý deň, musia poriadiť za nimi a podobné veci. Neskôršie, keď sa bude kosiť tráva, tak tu sú prítomné a tiež pomáhajú. Potom ďalej samozrejme snažíme sa a práve s tým trošku bojujeme učiť deti v tom priestore, kde oni žijú, teda u nás každý má svoju izbu,
tak aby tú izbu održiavali tak slušne, aby vedeli, kde im čo stojí, kde. A vedieme ich k tomu, že vlastne, keď sa teraz naučia tomu nejakému poriadku a nájsť veci, keď ich niekde nechajú a podobne, že každá vec má svoje miesto a podobne, potom im bude ľahšie neskôršie v živote, keď sa zamestnajú do nejakej firmy, kde sa bude očakávať, tiež aby v rýchlosti našli nejaké veci, aby vedeli. Teda tie pracovné návyky sú veľmi dôležité a s tým trošku aj bojujeme, úprimne povediac, lebo ani sami nie vždy nechávame veci, kde treba, potom vieme ich nájsť, potom deti povedia, aha, teraz ani vy ste nechali. Tak aj my sa učíme paralelne s deťmi, ešte doplňame v tom zmysle. A na záver možno ešte také nejaké krátke povzbudenie, odkaz, pozdrav alebo motivácia pre otcov. No ja by som tu citoval písmo, Bibliu, kde sa hovorí, že mužovia, milujte svoje ženy tak, ako Kristus miloval cirkev, že svoj život dal za ňu. Teda na určitý spôsob treba, aby sme vedeli sa aj obetovať pre tie naše manželky, ktoré milujeme. A ďalší citát nám hovorí, že a vy otcovia a rodičia nedráždite si deti, ale vychovávajte ich v bázni a poznaní Pána Boha. To je taký odkaz vo vzťahu k deťom. Ak sme my nervózni, ak my prenášame tú nervozitu a nevieme si dať rady s deťmi a tak ďalej, tak ako môžeme očakávať, aby tie deti boli milé a aby si nás vážili a podobne. Ale keď my dávame príklad pred tými deťmi, že rešpektujeme autoritu nášho stvoriteľa, nášho nebeského Otca, ktorého milujeme, snažíme sa ho urobiť šťastným životom, akým žijeme, tak verím, že aj deti budú vidieť taký príklad na nás a budú aj nás rešpektovať, aj nás milovať a vážiť si aj matky, aj otcov, lebo to je krásne prikázanie, že budeš si vážiť, cti si otca a matku, aby si dlho žil na zemi s takým krásnym zasľúbením, že Pán Boh zasľubuje požehnaný a dlhý život pre tých, ktorí si vážia svojich rodičov. Ďakujem za rozhovor a želám vám veľa otcovských radostí. A tento rozhovor sme začali s 19. marcom. Meniny má Jozef. Ak nejakého Jozefa poznáte, nezabudnite mu zablahoželať. Milí diváci, vysielací čas sa naplnil a viac príspevkov už na dnes nemáme. V závere by sme vás ešte radi pozvali na festival Pazovské dni divadelné. Bude sa konať od útorka 21. marca do konca týždňa do 26. a každý večer o 20. hodine sa na staropazovských divadelných doskách predvedú herci z rôznych miest, z Belehradu, Jagodiny, Smedereva, Starej Pazovy, Horného Milanovca a Veľkej Plany. Ak máte radi divadlo, od útorka do nedele každý večer o 20. ste vítaní v divadelnej sále. A s touto pozvánkou sa rozlúčime. Želáme vám krásny týždeň, príjemný, jarný, veselý a o 7 dní dovidenia.